Len sa nešmykni. To idem aj ja, keď som tam nebol, tak idem sa aj ja pozrieť. Zadrž to, hovná to, zabrať ľudí. Zase optický klam vytvára ako video, ako keby sme išli po rovinke, ale v skutočnosti je to takto. Hej, no ty kokos, akože na videu to buď úplne inak vyzerá. Kámo, tak? Tak tomu veríš, že to vyzerá jak rovinka. Ty hneď také vidíš kamene, čo ja by som to v živote nevidel. Ja som na kamene. To je jak... To je, jak... Mám taký minerál. Taký parádny minerál. A to vyzerá, že tam chodí na to ťažiť, ne? No. Aj tu na tom, aha. No dreve. Dobre, tu všade na ukladané sú dreve, keď ide tu. Tu chodí od nožiť. Čo je? Aha. Také dať, čo si našiel? Pozeraj. Aha, nie, tak toto. Nie, toto, kamoško, aha. Kašprčka, nevidím to. Takto, aha. Nie, takto. Uuuu, táto tu je krásne. Nesvied na to do boha. Tak toto nie, čo si to, to je masaker. Hneď berem vzorky domov. Sa nebojíte, že zoberete nejaký nesprávny kamen, čo môže dať čo vyžarovať, alebo tak? Vieš čo, ja som mal asi, teda, neviem to na 100%, ale môžem mať doma radioaktívny kamen. Aký to je pocit? To neviem. Zatiaľ žiadny. Zostane byť len kameň a nikto iný, ne? Keď začne byť zelený, tak sa ti ozvem. Banský geológ mi povedal, že si ten kameň mám dať na noc pod hlavnicu a keď ma ráno bude boleť hlava, tak... Dobre, dobre, dobre. Zadám do šachtovej pece, sa vytávim túto magnézit. Ti ostane čisto polený magnézit. Toto je ten magnézit? Tu, nie. Tieto, ono? Tu, vidíš? Toto je belé magnézit. Hej, to, ja som ukázal. Tieto kryštále, čo? Hej, toto. Lebo toto je šupa. Však to je celý tento šuter. Však hej, ale pozri, ak v akom... A toto není trestné zbierať kamienky? Či už je to trestné? Vážne? Ty máš tvoje, čo robíš? Ale ako kamienky zbierať je trestné? Není to tvoje. No. Záleží čo? No, tak keď je to minerál, tak je... Lebo tu na všetko je zakázané. Nemôžeš toto, nemôžeš toto, nemôžeš nič. Keď je to minerál, tak by si sa toho nemal ani dotýkať. Jediný, čo môžeš robiť, je chodiť do krčmy, tedy si pôjde. A to stane toto, no po výletu, alebo aha, to tu vidno, že tu je vyhrabané. Stane to. Stade to sú, tí minerály. Aha. To vidno, že tam je povyhrabované. Aj tam je. Ale pozri tu, koľko magnezitu, aha. Pozri, celá tá stena je magnezit. Aj tu na strop na tebou. La stazione, stazione. Ideme dole. To v tej bytovke, kde ste papali halušky, celá bytovka z magnezitového betónu je urobená. My sme to sekali, to je utrpenie. Sme robili vykrovanú podlahu, starka. Má vykrovanú podlahu? Aj v obývačke. Ale to utrpenie seka do toho. Magnezitový betón. Úžasne. Ja povedal, že na čo tu ide tá rúra? Tu bola mňa jak základne slúži. Ideme si to povedať? Kde je Moxaky? Tam sú hore. Či... Prepoď. Že tu by to išlo ešte poriadne hlboko, ne? Áno. Tu na dole je ďalší horizont. Len je už zaplavené. Ty kokso. Ale nie, vidno to tak, aké by to tam končilo. Čiže... A na to len sa odráža na strop. Aha. Chce mi dole sa potopiť. Kaj? Škoda, že už nemám vodočestnú kameru, bo tu sa mi dvierka vylamali na gotvočke. Ale to sa odráža vážne. To sú také podľa mňa. Je toto potrebie vodočestná. Koľko sedno ti budeš mať takého videu, keď tam tu si zapálený? Čo to, keď si bolo kúpel? To sú taký jaskyňasky. Asi normálny. Však o tom ti hovorím, že voda v bani je mierne radioaktívna, vieš. Tí baníci sa stále kúpali, keď sprchovali, keď vychádzali z bani, šaty, všetko si tam nechávali, toto je. Tam neby ani... A my po bani, ja kedy po bani prídem domov, zapnem počítač, už najem sa a potom až idem, vieš.
A mnie by jakože radioaktivita nezaujímala, lebo to nemôže byť až také vysoké, vieš, že ti to ublíži. Ale to, že to zimné, to by som nevliezol. Myslíš, že zimné to je? Určite. Ale ty to fakt asi kon... Alebo tak sa odráža? Nie, to tak sa odráža. Ja skúsiť ja hore vys, ten kopec, aby ste videli, je... že kde sú vlastne oni. Podľa mňa tu je zahrané. Lezem hore. Nie, nie, to je šlapačka, kopec. Oh. Posilka. No, som na rovinke. Teraz, aby ste videli, že kde sú. Dole. Fuh.